Slovenskej akadémii vied sa venujeme výskumu, ktorý je na hranici ľudského poznania. Ak však chceme tú hranicu dosiahnuť a posunúť ešte ďalej, je potrebné zapojiť aj tie najmodernejšie IT technológie. Preto vlastne vznikla aj aktivita Space Lab, aby sme dokázali spojiť nielen vedcov, ale aj širšiu komunitu ľudí, ktorých vesmír zaujíma. Či už sú to študenti, ale takisto aj rôzni IT vývojári a ľudia, ktorí sa venujú týmto technológiám. V rámci tejto aktivity Space Lab, alebo tohto priestoru, ktorý tu máme, tak prinášame jednak prednášky pre verejnosť, ktoré sa volajú Space Talk, kde diskutujeme o rôznych aktuálnych témach v rámci výskumu vesmíru. A takisto chystáme aj letné školy, ktorá aj práve teraz prebieha. To sa volá Space Lab Summer School. A práve tá veľmi praktickým spôsobom prepája jednak výskum vesmíru a jednak najmodernejšie IT technológie. Teraz prebieha práve už tretí ročník tejto letnej školy. Máme aktuálne 20 účastníkov a 5 lektorov. Tie lektory sú jednak od nás z Slovenskej akadémie vied a takisto aj z IT firiem a takisto aj z Technickej univerzity. Takto sa snažíme toto v Košiciach prepájať ľudí, ktorých zaujíma táto téma a prinášať tak nové riešenia do našich úloh. Tento rok sme našu letnú školu zamerali na 3 oblasti, ktoré sa navzájom veľmi dopĺňajú a sú veľmi silno úzko prepojené. Tou prvou oblasťou je výskum vesmíru pomocou najmodernejších teleskopov, ktoré sú na orbite Zeme. Čiže je to naozaj veľké množstvo dát, ktoré tieto misie produkujú. Aby sme tieto dáta mohli spracovávať, potrebujeme na to jednak výpočtový výkon a ten vlastne v súčasnosti ponúkajú cloudové riešenia. Preto ďalší deň letnej školy sme sa venovali cloudom a jednak sú potrebné softverové riešenia a tak sme sa tretí deň počas našej letnej školy venovali strojovému učeniu, konkrétne deep learningu. Účastníkov čakali jednak prednášky, kde mohli sa dozvedieť rôzne teoretické vedomosti, ale takisto aj praktické sessions, kde priamo študenti programovali a mohli si tieto technológie vyskúšať priamo na svojich počítačoch.